Čo robíte v grantovom týme? Organizujeme Ondrejskú ľudovú veselicu. Aj Miles. Píšeme granty. Spolupracujeme s viacerými týmami. Gastro, promo a aranžery. Aj s technikmi. Sme experti na palacinky. Chodíme aj na team buildinge. Veľa sa smejeme. Až príliš. Čo ti dal grantový tým? Komunitu. Naučil ma robiť kompromisy. Nové skúsenosti. Riešiť problémy. Naučil ma manažovať čas sebe i druhým. Kopec skvelých zážitkov. Aj mimo UPC. A to je všetko? Však priateľom, nie? Priateľom. Aj veľa priateľov. Priateľov. A predsa priateľov. Rodinu. A nezabudli sme na niečo? Jaj, matfo. Už natáčame? Budú. Jaj, vlastne. Yes, toto budú na konci. Toto budú na konci. Nie, toto mi dávaj. Som šaný, dostane. Strč prskar z krk. No poďte. Veľa sa smejeme. Riešiť problémy.